Jo, kamaráti, ahojte a zdravím vás u svojho dnešného videa. A v dnešnom videu si zahráme 99 Nights in the Forest, ktorá je zároveň najpopulárnejšia hra sveta. Ľudia, ja som si tu kúpil nejaký starter pack. Neviem, či to je úplne starter pack, keď už mám Reaganu. No proste kúpil som si dobrú klasu, hej. A ak chcete uhádnuť, čo táto klasa je, tak skúste uhádnuť to ale do komentárov, dobre? A ten, kto uhádne, vyhráva na čo. Vyhráva napríklad jeden sub. Hej. Dám mu proste sub na kanál. Pretože toto je taká malinká tá súťaž. Ak pozeráte ešte toto video, tak ste si mohli uvidieť. No dobre. No dobre, teraz som chcel nájsť dve úhy, aspoň pre level 3 mapu. A na skrapy sa pustíme, keď budeme mať level 3, level 4, level 4. Tedy sa pustíme na skrapy, ty bolo. Lebo skrapy nie sú zase až taká podstatná vec v tejto hre. Skôr tu ide o to, aby si prežil a aby si dostal nejakú zbraň. A ľudia, rozhodne v tomto videu vylútime aj Stronghold. To sa rozhodne musíte. Hej, natočím, koľko sa bude dať, že dačo z toho proste natočím, hej, a potom pôjdem spať, lebo zase hnusná škola otravná. Dla ten, kto neznáša školu, like a odber, pretože škola je zlá, fakt. A tuto už dačo vidím. OK, dobre, vyskúšame novú klasu, ktorú skúsite uhádnuť v komentároch. OK. Pretože so všetkých skúšov zabíjam. OK, mne sa za chvíľu sa mi vbije. A vybila sa. No dobre. A teraz bežím pomalšie. Nič ako takto strieľajú. Že ľudí tak strieľajú. O toto som povedala sa. Teraz už si čo najrychlejšie, no ale akáčko. Podajte, mne sa vybije. Môžem s tým debiliny robiť, ty vole, lebo to sa vybije. To proste není na náboje, má to nekonečno nábojov. Čo je dosť dobré, ale sa to vybije. A ty vole, obrá to celkom dosť. Ty kokos, vole, tam je kultistov narvaný, ty vole. Neviem, či bol úplne dobrý nápad bojovať s nimi ešte takto. Keď nemáme ani poriadne veci. Haha. Taký vtipok, neši. A poď už do ohňa. Už nebudem prsať s tebou. Nie som prca. Tebe. A poď sem! Vole, na čo čakáš? Dobre, uberem celý táto Reagan. Pošenka mu ubere polku. Keby som to strelal do hlavy, tak ho to určite zabil. Ale ja som debil, neviem mieriť. A preto som ho tým okamžite zabil. Pretože tá poška by ho mala presne zabiť, alebo nie? Neviem. Ale čo to je? Tam ešte jeden. To bude rifle, áno. Až to aj rifle aj nájdem. To bylo fakt dobré. OK, tam už počítam nejaké také jeho zvuky populárne. Ja chcem tu aspoň získať gcak, hej. Skúsime gcak a gdex. OK. Bandáž, dobre. Pohode. A tento si ma tu všimol. Ja nechcem, aby si našiel. Ty chcípak jeden. Dobre, to mám by ma na 3 rány zadilo. Kultistický gem, let's go. Dobre. A počujem slovu, ale ne. Ty koko, mi nehral, že ona sa vrátila. Haha, no ne. Ale ja som si ale hovoril, že prečo mi bolo také ťažko získať do kecak. A teraz som si uvedomil, že ja mám Gameboyera. Pretože proste som veľa zabudol extrémne. A gcak, iba som to padal vodou, to je dobré. Som rád. Veď som preskúmať tieto šelfy. Dobre, čiže môžeme zbierať skrapy, ale nejaké dobre, nie ako sheet metal, to je sračka. Ja síce dostávam dvakrát viacej skrapov, a kam už dostáva zľavu, čiže keby sme tu boli obidva, tak tento gameplay dopadne lepšie. To je sa nerozhodné. To je snáď rozhodné. Box of seeds, OK, to je ešte v pohode, to. Na túto čestku, ale na Rubinovú to už není celkom v pohode. No na Rubinovú to už není vôbec v pohode, ešte ďaká Bohu, že to tam nemôže padnúť, lebo ja by som sa zrúdzal, vole. Iba do Box of Seeds, keď si čestky, neviem, môže padnúť, tak týkal na shotgun na máme, tam mňa by drbo.
prepáčenie. Dobre, tu dáme skrapy, nemáme ich síce ani veľa. Kultist gem. Proste som sa na skrapy skôr šiel, lebo nechcel sa mi hľadať. Zmenil som plán, to dúfam, že nikomu nevadí. Ako by už budem preboha, že ho vadilo. Zmena plánu. Takže na ktorým, hej, a mne sa to ľúbi. Meniť plány. Ale tam sú toalety, čiže pôjdeme urobiť potrebu. Dobre. Broken fan. Zničený ventilátor. Ranger's Lock 1. Už tam dačo tušili, OK. Weather body, let's go. OK, bro. Takže my začíname dávať veci, OK. My začíname dávať veci, už začíname ísť okolo silný. Ale teraz by som potreboval jedlo, lebo má slabý hunger, zase to jak rýchlo býva. Dobre. Tak, starý tučný vlk, daj mi jedlo. OK, díky. Fí, to je jedlo. Je napísané jedlo. No dobre. Tu je zlata. Let's go, kámo. Dobre prekvapko. Rifleka, oh my god, kámo. Let's go. Tam je medvedia, ho skúsim šlohnúť. Drhaj. Ty vole. Bandáž. To som mal robiť. To bol dobrý plán, ale šol som toho medveďa a hodíme ho do paliva. Pretože už ho nie je možné zachrániť. Je by to ľúto, ale ja by som ho zachránil, ale nie je možné. To predsete budeme mať level 4 mapu, a potom pôjdeme na Stronghold a takéto blbosti, nažereme sa, pôjdeme do Strongholdu. Proste vyútime, kde už určite budeme mať veci. Takto sa rozhodne nemusíte báť. Yes. Nejaké jedlo si ešte tu nechám. Niečo hodíme do paliva, nejaké skrapy máme. OK, nemazal som si mail z mobilu, takže čas na spánok. Ale to sú nejaké blbosti, ty vole. Teraz som sa nastavil budík, hej, prečo tady vyskakuje. Bro, to je Wolf pre Pale Trader, aj keď akurát teraz bol Pale Trader. Bože môj. A za tú Wolf Pale sú celkom dobré veci, ako napríklad je spíra. A tady som napravo Kida dozhodila. Skúsime level 5. Skúsime iba skúsime level 5. Pretože level 5 by bolo určite dobré, a dneska som dostal 3. Preto je to s tou 3, teraz išlo tak celkom ťažko, ale som dostal 3. A keď dostaneš 3, akú znaku dostaneš, tak s ním ti to pôjde ťažko. Dobre. No nič. Ty kokos. Tu sú škorpióni. Wow. Dobre. Ja som už splnil quest zabiť 100 škorpiónov. Čak to bolo easy. Nie sú tak slabí. Ale Alpha Vegetu, to už nie je slabý. Poď sem. Ja mám rifleku. Debil. Kúpam predmety. A tu je lekáreň. Budú skrapy. Let's go. Nemám revolver, tak na čo vôbec bijam to revolverom? No ja vlastne preto, by som skotúru. Ale ja nie som tejto hre nový, hej. Že aké veci neviem, iba preto. To je Stronghold, aby som vedel. Takže pobereme nejaké veci, nejaké drevo do grindrovača by som chcel. Ale napríklad to neboli stoličky. Ja ho tuto označím. Nevidím to na mapke. A celké stoličky do grindrovača na drevo. Rozumiem, potrebujem. Ale ja do tých zlatých českých to bude ešte dosť. Dobre, čiže level 5. To sme mali poriešiť ľahko. No dobre. Toto potichu. A toto potichu! Bavor. No čo chceš, stupid mi? Už ide. Rifleka moja. Ja používam rifleku na alfabetku, pretože oni sú fakt silní. Ja ich nenávidím. Keby som mal spočítať, že koľko razy ma ho zabili, tak to už sa nedá ani prepočítať, ty kokos.
No poď sem. No je celú túto nábojnicu, alebo jak sa to volá, som minul, preto by som ho zabil. Ty vole. Ja rozumiem, by som chcel lepší sak. Jeden steak si poberiem do ručky a donesiem ho do campfireu. Najeme sa, potom keď bude stronghold otvorený, jo? Nechci ho tam zem dať, keď budem pri campfire, aby sme to oslavili. Dobre, čiže vraciame sa s lepšími vecami, s veľa bandážmi na stronghold. Nie som noob. To mám preto, aby sme boli bezpečí proste. Ja väčšinou si furt beriem do strongholdu bandáže. Dobre, tu máme stoličky, toto sem, toto tam, toto tiež tam, toto sem, toto tam, toto sem a toto sem. Ok, dobre, napapáme sa a môžeme ísť preskúmať ďalej. Level 5 mapa na deň 3, to sa mi veľa ľúbi. Som z level 5 mapky, lebo ja viem, silné sneaky sa predierať cez medvedia, že predierať, ja vám to fakt ukážem. Dobre, zaujímavé logy do gringerovača. Dobre, už ma prenasledujú tie vlky. Nie. Vidíte, napríklad tu je stromček, hej, a pri ňom sú vlky proste, hej, proste potichu, proste takto pôjdem, vyleziem si a po mne ide vlk, tak proste už nemáš šancu. Ak tam vlk čaká, tak ujdeš oknom, hej, dobre, ukážem vám to. Taký menší návod proste, no chápete. Bandáž. Ak máte veľa bandáž, nemusíte to riskovať, môžete sa healovať. Ak ste dôl rozhodne, Ježiš na to, aby váš teammate ZRR zomrel, lebo ak je noob, ja nie som noob, čiže ak by zomrel, tak verčej využije všetky tieto bandáže. Vejs? Vidíte napríklad, ja z alfa vlk, hej, proste radšej ho zabite, ako bude sa s ním maznať. Proste radšej ho zabite. Dobre, no. Nebo je v ohni, zabudol som na nový update. Teraz je deň, rýchlo. Dnes mám giant sack. Počkajte, zvorím to, aby som nepadol do pase. Wow, bandáž. Ale dajte si, ak si takto riskú. Hej, riskujte proste život pre vášho teammatera. Hej, ale môžete, ak chcete. Ako máte radi, ak vám fakt záleží, tak môžete pre ňo risknúť život. Ale musíte sa fakt s ním. Práve, že aj ideme nejaké meteority, tam je rovno oil barrel, čiže dneska to s palivom pôjde, to už vidím. Takže oil barrel nám veľmi pomôže. No a tento tučko musí rozmiešať. Dobre, toto sa poď do ikejku. Meteory nabúrali hoci kde po mape. Nevejme, kde je všade, ale nabúrali. Dobre, viete čo, ja pôjdem sem tu cez schodu. To je tento kultista. Tak poď sem, konečne. Nechcem proste zabíjať tamto týče. Ukážem vám ďalšiu metódu. Vidíte, proste takto si to tu potichu vyberte, aby po vás išli akí sprostí kultisti. Ak na nich proste máte nervy, jo, to proste vybrite si to takto. Že proste dajte údhať, ako robiť nejaké takéto sračky, ako ich tam proste zabíjať. Proste po týchto betoch. Proste nemusíte ich zabíjať, môžete ich nechať žiť. Jo? No proste, no môžete ich aj zabiť, ak chcete, Cultist Gem. Ale mne zase Cultist Gem netreba. A útočia. Čo je správny čas získať jedlo a nájsť sa. Jo, nechcem stretnú medeja, pretože to by nedopadlo dobre. Defensive Labyrinth, to je úplne zbytočná vec, ty kokos. To je najzbytočnejšia vec. A už tam počujem medvedia. Dobre, čiže nájsť sa. A čo som videl tento tutoriál, čiže dúfam, že ma to doplní. No čo je to? Je to mikrofon cover guy. To je to skôr obchodík, alebo ako to mám nazvať. No, doplň to mi úplne, kamo. Dobre, wow.
Díky obchodík. Vážim si toho. Na toto nám do Strongholdu mohol stačiť ešte nejaké 2 morselíky upiec a mohlo by to byť v pohode. Počujete tu medveďa. Ale počujete medveďa, snažte sa mi potišie, hej, lebo vlastne môžete ho zbudiť a proste ste mŕtvi. No a čo iné, než reštart do začiatku dňa ste mŕtvi. Ak chcete reštart, ak nie, tak rovno dáte rage quit. Proste ja som ja tiež rage quitter. Proste to nie je na srandu, ja hovorím. Takto ľudia sú proste takí. Strong flashlight, let's go! Ja vám stavím túto sračku. No skrapov bude tentokrát dosť. Takže i skrapy sú celkom dôležité. Irobody! Oh my god, to je dobre, kámo. Dneska máme šťastie, ale je úplne vo zvieratách. Takže tie sračky ma naháňajú furt. No ja mám plný sak. A napravo chyba by ste išli po Stronghode, nie? Po Stronghode, ja nepôjdem. A to bola prvý meteor. Tak si poďme pozrieť, keď budeme mať poriadnu vec na sekeru, lebo nejaký krab vole. Lebo čo to je? Nejaký krab, ja neviem čo to je. Proste to je nejaký robot pre mňa, ja neviem proste čo to je. Dobre, a tu už vidíme náš maličký ohník, ktorý je celkom slabý. Čo musíme ho doplniť. Musíme zožať si toto, ešte viacej toho. Oh my god, to je veľa. Vidíte tie skrapy? Oni sa zväčšujú. Nechod tu tam. Dobre, 52, toto pímame 20%. Nejako málo. Ale lepšie ako neviem. Dobre, vykrčenka. Regular dead. Postavíme to senka, naťažíme drevo. Dobre, no máme 14-15 sekov. Ja chcem mapku. Dobre, položíme ju sem. Týchto proste si podajte s mevečkom. A vykašľujte sa proste na nich, podajte si s mevečkom. Bro, jo, oni ich vylepšili. Nový update bol sprostý, vylepšili vlkov a alfa vlkov. Aj kultistov, aj medvede, proste vylepšili všetky zvieratá. Proste ja tuto si pošťam defensive blueprint, hej, to je random pack, kde. To pôjde sem. Teraz si pozrieme mapku a ideme do Strongholdu. Večer, však jak chlapí volenie. Cestou sa najeme, dáme si nejakú menšiu pochutnávku. Ešte aký sme na ceste, lebo polka vám rozhodne stačí nevorast. Max Hunger, proste aspoň to. Aha, tučko nás naháňa. No výborne. To je ďalší domček. Chcel by som ho skúmať, na to? A ty si tu rovnú, Digmore. Jak na mňa býva to? Tu som už bol. Dobre, konečne vypálil, ty vole, nose. No dobre. Nažereme sa. Tak jak chlapi. Musíme byť predsa chlapi. Deň 5. A prepne sa na deň 6. Áno, prepol sa na deň 6. Dobre, teraz už iba počkáme chvílinku. Počkáme, máme celkom dobrú zbrojňu, nie? Nie, toto si je to revolver. Poď sem. Bandáž, revolver. No, ja si to moc tým. Dobre, to bolo ešte horšie. Vezmám to pri sebe, lebo chcem mať všetky zbraně pri sebe, Reagan a revolver rifle, hej. A bandáže tam dať vzadu. A konečne získam čaňzavku. Aspoň dúfam. Taktika na šutkana čaňzav za torbody určite opustí. Čakaj, dobre. Dobre, týto si sem s Reagankou, ktorú ja nedržia. Čiže týchto i Reaganka zabije.
OK, na týchto už by som poručil revolver, OK? Že to mám spíru. Proste na začiatku s nimi bojujte s melee zbraňami, hej? Proste tak proste podajte si, hej. No nedoporučujem to proste. A máte na takéto zbranie ako ja, ako napríklad je Odex. Máte aspoň spíru, jo? A potom sa môžeme baviť o hitovaní z melečka. Viete čo, ja si tohto zabijem. Ale to dobré kombo, je to dobré kombo. No, nič netreba prebiť, čiže ideme ďalej. Normálne potichučky, ak nič nevedia. A takto si tohto z jedného zabijem. Bum, bum, bum. Toto je easy normálne s týmto alienom. Tento alienom je brutálne dobrý. Ja neviem túto klasu, ale táto klasa je môj favorit. Dobre, prebijem si. Vždy sa mi nabíjí Regana. Dobre, to je úplne, to sú úplne krasavce tie mince. Ale do toho otvoríme skriňu. Wow. Trošičku takto behnem, aby som sa im nezľakol. Noc prichádza. No, haló. Ty vole. Dobre. Ja pôjdem sem a to nikdy nedostiahnu. Hejte, ja proste mnoho prírodných spôsobov. Ty mago. Let's go. To sú úplní krasavci, tie mince. Sú úplní krasavci, ty vole. Dobre, tak ja ich poberiem. Pôjdeme sejka pekne, normálne v kľude. Nemusíme sa rozhodne ničoho báť. Let's go. Potichučky si zabijem. A dobre bude. OK. Yo, bro! Bro. Ja mám vybitú regánku, aby toto už vydržal dosť. To sú iba tí topovia, čo vydržia najviacej. Ale to do mňa strieľa, OK. A nie jednu bandáž som musel použiť. No ma celkom pochybilo. Ja si zavriem oči, OK? Ja sa nebudem kúkať. Toto je na čo mi? Čak to ani nefunguje. No dobre, inak. Počkaj, ja si ho chcem prelistiť.